Takže čaute ľudia, moje meno je Zapiekto a ja vás vítam u nového videa. Tentokrát to bude z hry Mad Dušen 9 Hokej Classic. Zahrajeme si, možno zase rozbehneme sériu ako s tým Eurotrackom. Ja by som bol rád, aj keby bol z tohto série budeme hrať za Washington Playoff 3 kola, som si nastavil. Takže sa prosím do tohto stretnutia. Washington by mal v tomto zápase s Pittsburghom vykaziť. Je papírovo, čo si farmu vidíme toto. Nikde minúty. Zabránime kvalitne, ale ja nesledujem to, čo to máš hrať. A je tam krásna chyba v obrane a hráč číslo 22 nekompromisne zahlasol. Asi medzi nohy, ale to bolo teda hranic. Brankár Pittsburghu, čo stranu zasahuje. 5 minút, 40 minút, dokonca je to ďalší gól. Washington chcel má vedenie 2-0. Krásna strela od modrej. A brankár Pittsburgh chytá. 45 sekúnd od konca prvej tretiny bojujú v útočnom pásme. Blokovaná strela ešte Washington. A brankár drží. Na start do Pittsburghov osloboduje. Myslím sa, že sa už v tejto tretine nič nestane. Takže po prvej tretine sa medzi Pittsburghom a Washingtonom 0-2 pre Washington. Vidíme, či Washington si boduje väčší naskok, alebo naopak bude musieť pridať po plnej tretine. Uvidíme. Pittsburgh začína ostro, tam bola pekný zblokovaný ostrel, ktorý sa dostal v puku a všetkému to by mohli z 80. 21, toto môže vyzerať ľudne a blokovaná strela. Odstavenie hráča. Dobre, netrafil ich. Môžeme znovu tohto strela. Ajajaj, to bola tesnotka. Ešte strela. Prípad testy. Voľby tam. A 21, ajajaj. Strela je tam. Washington vyhráva 3-0, 51 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Nakoniec nakoniec Washington zvyšuje svoj naskok. A myslím si, že tretiu tretinu odohrajú vo pokoji. Teraz bude všetko závisieť od golmana, či si vychytá shutout alebo dostane gól. Takticky nejnižšie víťazí rozhodnuté, no ale pomalým kročíkom sa Washington dostáva k tomu prvému víťazstvu. Odrazená strela, otočka. Ajajaj, škoda. Škoda tieto kombinácie. Krásna strela, krásny gól, 4-0. Tak toto si pozrieme.
Baker bol bezmocný. Tak Washington sa v sérii ujíma vedenie 1-0. Keď sme porazili Pittsburgh, už končili výsledok, až som sa neviem, možno pridáme jeden. A to je to 4-0. Dúfame, že je tam ešte 5 gólov. Tak 8 minút a 4 sekundy pred koncom, tak to ešte vyšleme na 5-0. Aby sme dali ešte takú potupu. Rýchly break Washingtonu. Necelé 3 minúty, no tak toto ešte bude ešte. A môžeme povedať, že sme vydržali shutout a poražeme Pittsburgh v prvom súboji na našom domácom ľade vysoko 5-0. Tento zápas bol prakticky sa hral na jednu stranu. Pittsburgh si na nič neškrtol, takže pokiaľ chcete viacej videí z tejto hry, tak zanechajte like, aby som vedel, že je o tom záujem. Do komentáru mi napíšte, že je o to záujem. Ja sa s vami učím